kde sú toľko? Nestačím na všetko sama. Už tretí koberec tu tkám a nikoho nikde. A to som už aj celý dom upratala. Dve kuchyne, 5 izieb, špajzu, aj kúpeľňu. Veď uvidia, ale nech už prídu. Á, dorazili. Á, dobrý, no konečne ste tu, už vás čakám. Viete, koľko je tu roboty? Aj vyššie hlavy. Ale to pokoj, tá krásna príroda, to si nekúpite nikde. Poďte ďalej. Poďte, všetko vám poukazujem. Na povalu poďte, ak sa nebojíte. V domoch je miesta aj pre dve rodiny. A záhrada? Úrodná a veľká. Ešte vám dvor vyzametám, nech sa tu cítite ako doma. Históriou popredkávaný, prírodou obklopený. Pripravený možno práve pre vás. Moje meno je Lucia Nosálová a viac o tomto dome vám prezradím na obhliadke.